Sme to dobehli preto, pretože sa všetko robí preto, aby títo ľudia nemohli žiť lepšie. Nemajú žiť takto. Pýtal som sa ľudí v osade a z nich nikto sa nechce sťahovať, ani nevedia po maďarsky. Ako to bude o fungovať? čom rozprávate? My sa chceme sťahovať, my deťmi, kde pôjdeme však, my máme malé deti, treba sa o nich starať. Ale kde pôjdeme toľko ľudí, keď bude zbúra? A ja som chorá tiež, kde pôjdem? Tie informácie o tom, že by mali byť odsťahovaní do Maďarska, nie sú pravdivé. Kto vy? Do akého Maďarska? Starosta obce Salona nám povedal, že ste mu volali. Kedy povedal, ktorý pán starosta Salona? Ale komunikovali ste s pánom starostom obce Salona v Maďarsku, alebo nie? Ale počkajte, komunikovali ste s ním, alebo nie? Lebo teraz ste mi povedali, že to je klamstvo, ale on nám povedal, že ste s tým komunikovali. Nie, ja sa pýtam teraz na pána starostu obce Salona v Maďarsku, ktorý nám potvrdil, že ste s ním komunikovali o presťahovaní rómskych rodín do jeho obce v Maďarsku. Obci Ale Salona. povedali ste, že je to klamstvo, že to nie je Počkajte, pravda. týchto ľudí, poďte teraz tu. Nie, však mi odpovedzte na otázku. Ale pani starostka, mi odpovedzte na Však vám otázku. odpoviem Ale na tak, otázku. ale tak ako to je? Však vám odpoviem na otázku. Ale však teraz mi odpovedzte. Odpoviem vám na otázku. Tak ale je to pravda, či nie je to pravda? Klamali ste, či nie? Neklamala. A komu by som klamala? No Komu mne by som- teraz. Ale čo? Ale prečo ste mi klamali pred chvíľou? Nikto vám neklamal. Ale ja to mám na videu, pani starostka. Viete čo? Nie, však pýtam sa. Akože, Pani starostka. Vy máte ísť do Maďarska? Nechcem ísť. A čo tam bude? A jak vám to povedali, že máte ísť do Maďarska? Jak vám to oznámili? Oznámili, že máme ísť tam a zobrať si len zbaliť veci. A vy viete maďarsky? Nie. A kto vám to povedal, že máte ísť tam? A čo vám povedali? A kto povedal, že musíte? Kto povedal? Kto? A teda ako je to s tým Maďarskom? Posledná otázka. čo vám je? No, s tým Maďarskom ako to je. A volali ste teda s pánom starostom včera? S pánom starostom? No, s pánom starostom som telefonovala, áno, samozrejme A o telefonovala s čom? pánom starostom. O čom? Myslím si, že nejaké súkromné telefonáty. Je súkromne voláte pánovi starostovi do salónu. Do Maďarska. Áno. Máte s ním že nejaký kamarátsky vzťah, alebo? Máme spolupráce ako organizáciu. Aké spolupráce? Poznáte pána Redaja? Prosím? Pána Redaja poznáte? Pána Redaja? Hej. Poznám všelijakých ľudí z mesta Košice, určite áno, poznám. A ako Všelijakých poznáte ľudí. pána Redaja? Prosím? Ako poznáte pána Redaja? Že vám teraz to môžem odpovedať. Tak sa pýtam. Nemusíte odpovedať. Za aké financie boli kupované tie nehnuteľnosti v Maďarsku? Poďte sa najprv pozrieť. Nie, však ako tu konkrétne, žijú aké ľudia. spolupráce máte s pánom starostom? Poďte sa pozrieť, ako tu žijú ľudia. Ja som sa bol teraz pozrieť, ale Okay. povedzte mi tie spolupráce s pánom starostom. Dozviete to na pačovom briefingu, na ktorý ste pozvaní. Pani starostka, ja nie som politik, ja som novinár, ja sa vás pýtam. A ten napríklad ma zaujíma, že čo sa robilo vlastne tých 12 rokov, čo ste tu Ja starostka. vám to poviem na tlačovke, presne. Na tlačovke. Presne a vám to ukážem, čo sa času teraz robí. mi to neviete povedať. Neviete mi povedať, čo Vieme. teraz? Ja viem, tak prečo mi som to to povedz. hovorila. Tak mi to Čiže povedzte ste teraz. pozvaní na Však ale sme sa tlačový stretli, tu briefing. sme pred sebou, Ja môžete mi to nechcem povedať. predchádzať, pretože potom ostatní neprídu na tlačový briefing. Jasné. Čiže neprídu na tlačový briefing. To je dôležité, aby prišli, aby sme Aby ukázali... tam bolo viac médií. Určite. Jasné. A týmto ľuďom ste už povedali, čo s nimi urobíte? Alebo tiež musia počkať na briefing? Nemusia počkať na briefing, to je jedna základná. Čiže oni to vedia. Ľudia, ktorí idú stade preč, vedia. Vedia. Ľudia, ktorí idú z osady preč, A ktorí idú preč? Poďme za nimi a poďme sa pozrieť, ktorí idú preč. nie je to podstatné teraz To momentálne. nie je podstatné. Ja som bola všade. Urobila som tlačové konferencie, urobila som všetko možné v tomto celom procese. Hej, ale sa pýtam, že čo bude s týmito ľuďmi, že či mi to viete teraz povedať. Máme Ale na to, oni čo- nám hovorili, že teda nevedia, čo s nimi bude. Ale však teraz tí, ktorí nevedia, Tak teraz sa dozvedia. nie, ale však títo ešte nie sú aktuálne niektorí procesovaní. Nie sú proces. Dobre. Niektorí ľudia tvrdia, že to je vlastne politické Ale kampaň. nemá, čo by sme Nie. to už robili dávno. My sme to už Čiže avizovali to rok až, to predtým. až náhodne vyvrcholilo pred Ale voľbami. však sme zobrali opraty do vlastných rúk. My sme ešte absolvovali cestu a v Maďarsku nám bolo povedané, že tam máte zahovorené Čo máme zahovorené? nejaké 3 byty, kde by ste mali dať týchto ľudí. Veď toto sa nerobí, pani starostka. En ako tak, mopska. No, tá jemu ona kúpila. A tamta už, ono si sa... Počkaj, čiže u nej človek Pracuje. zamestnaný Áno. a ona mu kúpila čo teraz? Byt, dom? Dom tam v Maďarsku.
Pýtal sa vás niekto, že či teda tu chcete zostať, či chcete náhradné bývanie v Košiciach? Alebo... Nepýtal sa nikto. Ten primátor sa pýtal. Pani starostka sem prišla, ako to prebiehalo? No tak ona už má 2 byty, 4 byty. Neviem, kde to ešte v Maďarsku, alebo kde. A je 2 byty tu na Bosáku. Pre 2 rodiny. A ostatní ľudia? Kde pôjde? Innen engedjük bődélyüket. Persze.